Máme zaujímavý dátum 22.2020 a zaujímavé budú aj dnešné správy. Vitajte. Srbská polícia zatkla 5 podozrivých prevádzačov, ktorí sú obvinení z toho, že viac ako 140 migrantom pomáhali dostať sa do susednej Bosny a Hercegoviny, a to člnmi cez pohraničnú rieku Drina. Od novembra minulého roka prevážali migrantov autobusmi z Belehradu do pohraničného mesta Ľubovia a potom ich na člnoch prepravovali cez Drinu. Šéfom prevádzačov bol sýrsky občan a predpokladá sa, že skupina za svoje aktivity dostala približne 17 000 eur. Srbská polícia ešte pátra po jednom členovi skupiny. Dnes si pripomíname Svetový deň sociálnej spravodlivosti. Predstavitelia rôznych inštitúcií, organizácií či združení na celom svete poukazujú na globálne problémy chudoby, sociálnej marginalizácie a nezamestnanosti. V našej krajine asi 500 000 ľudí nedokáže uspokojiť svoje základné existenčné potreby a ochranca občanov Zoran Pašalič upozornil, že riziku chudoby sú v najväčšej miere vystavené maloleté osoby, ale aj rodiny s tromi a viacerými deťmi, ako aj starí, chorí a nezamestnaní občania. Verejnosť preto vyzval na zodpovednosť a solidaritu voči najohrozenejším. Tiež zdôraznil, že okrem početných úsporných opatrení je nevyhnutné aj posilnenie práv v oblasti sociálnej a zdravotnej ochrany, ako aj investovanie do vzdelávania a zamestnávania. Projekt Vybudujme si dom spoločne sa úspešne skončil. Informoval o tom zástupca belehradského primátora Goran Vesič. Spresnil, že v rámci projektu riešili bytovú otázku 149 rómskych rodín, ktoré zahrňujú spolu 701 Rómov. 10 zrekonštruovali vlastné bydlisko a ostatným zabezpečili ubytovanie v rodinných domoch a bytoch. Na tieto účely minuli 7 miliónov eur, z ktorých viac ako 5 miliónov zabezpečila Európska únia. Využili ich aj na zabezpečenie potravinových balíkov, zápis vyše 300 detí do škôl a zamestnanie pre dospelých Rómov. Pokrajinský sekretariát pre poľnohospodárstvo, vodohospodárstvo a lesníctvo zverejnil súbeh na udelenie prostriedkov na spolufinancovanie aktivít v procese komasácie na území Vojvodiny. O nenávratné prostriedky sa môžu uchádzať jednotky miestnej samosprávy a na tieto účely vyčlenili spolu 60 miliónov dinárov, 10 miliónov pre tých, ktorí chcú začať proces komasácie a 50 miliónov pre užívateľov, ktorí ju už realizujú. Prostriedky by mali využiť na výstavbu, rekonštrukciu a úpravu kanálovej siete určenej na zavlažovanie a odvodňovanie, ako aj na úpravu poľných ciest. Sekretariát hradí 60% hodnoty prác bez dane z pridanej hodnoty. Zvyšné prostriedky by mali zabezpečiť jednotky miestnej samosprávy, ktoré sa na konkurs môžu prihlásiť do 23. marca. Pred dvoma rokmi sa na Slovensku odohrala tragédia, ktorá pohla celým národom. Zavraždili investigatívneho novinára Jána Kuciaka a jeho snúbenicu Martinu Kušnírovú. Kuciak pracoval pre portál aktuality.sk, odhalil veľmi závažné informácie týkajúce sa predstaviteľov vysokej politiky a mafie a začal byť pre niektoré osoby nepohodlný. Snúbencov zavraždili v rodinnom dome vo Veľkej Mači 21. februára 2018 a v súčasnosti sa koná súdne pojednávanie so 4 osobami obžalovanými z objednávky sprostredkovania a vykonania vraždy. Dnes pri príležitosti 2. výročia o tejto udalosti vo vestibule Národnej rady Slovenskej republiky usporiadali pietnú spomienku. Zajtra vo viac ako 50 mestách na Slovensku, ale aj v zahraničí, budú prebiehať spomienkové podujatia. A v utorok sa v zasadačke Národnostnej rady Slovenskej národnostnej menšiny v Novom Sade stretli členovia výboru pre kultúru a išlo o 2. stretnutie aktuálneho výboru, ktorého ústrednou témou boli plán a program na bežný rok. Po schválení zápisnice z minulého zasadnutia a rekapitulácie minuloročnej činnosti jednohlasne schválili správu o činnosti výboru pre kultúru. Podľa návrhu na rok 2020 by sa avizovaná suma vo výške 4 880 000 dinárov mala rozdeliť na podporu súčasnej kultúrnej tvorby, tradičnej tvorivosti a na školenia a semináre. Záverečným bodom bolo schválenie návrhu kandidáta na cenu Pro Kultúra Slovaka, ktorá sa udeľuje za prínos v oblasti kultúry dolnozemským Slovákom. Členovia sa bez diskusie zhodli na tom, že kandidátom bude akademický maliar, grafik, sochár a vysokoškolský pedagóg, staropazovčan Jozef Klátik.
Zajtra si pripomíname Medzinárodný deň materinského jazyka a tohto roku je to jubilejný 20. krát. V sídle UNESCO v Paríži pri tej príležitosti otvorili výstavu, ktorú zorganizovali delegácie Srbska a Slovenska pri UNESCO a nadácia Babka z Kovačice pod záštitou ministra zahraničných vecí Srbska Ivicu Dačiča a ministra zahraničia Slovenska Miroslava Lajčáka. Vystavené sú tu reprodukcie naivných maliarov, medzi ktorých patrí napríklad Ján Bačur, Vieroslava Svetlíková, Klára Babková, Stela Ďurová a Láslo Dvoračko. Predstavený bol aj prehľad doterajších aktivít programu Galérie Babka v Kovačici, kde si Medzinárodný deň materinského jazyka veľkolepo pripomínajú každý rok. A preto aj zajtra sa v Kovačici bude konať kultúrno-umelecký program a na pláne je príhovor vyšších predstaviteľov, otvorenie výstavy, prednáška, kultúrne vystúpenie či slávnostný obed. Dnes sa na 49. zasadnutí zhromaždenia obce Stará Pazova preberalo 10 bodov programu. Schválené bolo rozhodnutie o angažovaní revízora pre externú revíziu záverečného účtu obce. Tiež sa schválila výmena kádrového obecného plánu, podľa ktorého by v obecnej správe malo byť 150 zamestnancov a tiež návrhy o vymenovaní členov školských výborov v školách v Novej Pazove, Belegiši a vo Vojke, ako aj členov správnej rady predškolskej ustanovizne Poletar. Schválené bolo aj rozhodnutie o vymenovaní obecného obhajcu a túto funkciu bude odteraz vykonávať Ksenia Savičová, diplomovaná právnička z Nových Bánoviec. Prítomní rozhodli aj o tom, že je potrebné v Starej a Novej Pazove, v Starých a Nových Bánovciach a v Belegiši zaviesť nové názvy niektorých ulíc. Prebralo sa aj pokračovanie prác na kanalizačnej sieti v Novej Pazove a rekonštrukcia kruhového objazdu pri pazovských bazénoch. Čo skoro bude zvolané aj nové zasadnutie zhromaždenia obce, na ktorom bude formovaná obecná volebná komisia, vyhlásil to predseda zhromaždenia obce Goran Jovič. Výstavba časti rýchlej železničnej trate zo Starej Pazovy do Nového Sadu, ktorá má dĺžku okolo 40 km, pokračuje podľa plánu a momentálne je hotových asi 53% práce. Najkomplikovanejšie stavby, viadukt a tunel, sú hotové z 80% a okolie trate je upravené zatiaľ v dĺžke 35 km. Podľa riaditeľa spoločnosti RŽD International v Srbsku, Mansurbeka Sultanova, plány sa plnia na čas a kompletná trať bude hotová do septembra 2021. V piatok polooblačno, meteorológovia nevylučujú ani krátkotrvajúci dážď, teploty v širšom rozpetí a to od 1 do 12 stupňov. Slabý vietor do obeda zafúka z juhu, popoludní zo severozápadu. A ešte meninoví oslávenci, je ich viac. Dnes sú to Všemil a Lívia a zajtra oslavujú Eleonóry a Lenky. Všetko najlepšie. A zajtra sa opäť prihlásime s novými správami. Majte sa pekne.